V Rakúsku som akorát vlážo plážo mirážo, je okolo mňa pol tucet krásnych žien. Žien som sa ako ti stále hovorím. Ako chceš žiť so mnou, tak príď na žena plnú party v sobotu, kde sa môžeš o 10 zabávať čím kočky. Lazy show, fire show, barmanskou show. So všetkým. A tie, čo to čaká, sú to, že najsexy na to. Prihlásiš sa? Tak určite, budem prvá. No zase. DJ tu, zase. Nie, bude tu veľa DJ-ov ako Drozdo alebo Degon. Mimochodom budú hrať aj na bongách, aby sme nezabudli. No a nebude tu chýbať ani workshop, salsa, zumba, všetko. Niečo možno aj pre tvrdšie dámy, breakery, dancery. Hip-hopery riadny. Určite, určite. A aby som nezabudla, víš o tom, že keď má niekto sen ísť sa oženiť alebo vydať do Las Vegas a nesplní sa mu to, tak ten sen si môže splniť tu. Sice Žilina, ale taká nezáväzná svadba v štýle Las Vegas, no čo na to povieš? No, nájdeme tak... si nejakého ženicha? No minimálne, jedného. Nie, nie. Tak myslím si, že na to si musíme pripiť, babi. Čo vy na to? Pripijame. Na sobotu. Jasne. Vidíme sa v sobotu. Uvidíš najkrajší zátok, zoberieš si ho, oženíš sa, potom zapiješ svoju najväčšiu chybu svojho života. 17.9. všetko tu, vlážo, plážo, mirážo, žina, polo party a zrovna tak, aby nám dobre bol. Babi, ako? Naplno! Počujem, bracho, kde si? Ja už to nezvládam, som nechcel pri tých kočkách volať, aby som nevyzeral. Fakt, minion Jägermeister som dal, veľa Red Bullíkov, do toho nejaké čapové pivko. Prosím ťa, dojdzi mi tu pomôcť, zrobíme, aby nám dobre bolo. Dobre, lážo, plážo, miráže. Čau.